tak vidíme aj tie reakcie od tých klientov, však keď sme boli aj v Benátkach, keď na jednu len sobotu tam bolo 10 autobusov a keď klienti hovorili, pozri, daká autobus, daká autobus, daká autobus. A tí klienti nevedeli, že my sme reálne ako majitelia tam spolu s nimi na tom zájazde a my to tak počúvali sme, že aj tebe to slzy išli. Cestovateľský podcast. Milí cestovatelia, vítajte pri prvom dieli podcastu Badagatelia, ktorý sme si pre vás v cestovnej kancelárii Daka pripravili. Moje meno je David Gavaľa, som majiteľ a konateľ cestovnej kancelárie Daka a pripravili sme si každý týždeň pre vás jeden nový diel podcastu. Budeme tu mať veľmi zaujímavých hostí, budú tu šoféri, budú tu sprievodci, budú tu predajcovia na našich pobočkách a dokonca aj naši stáli klienti. Ale bude tu napríklad aj spolumajiteľka cestovnej kancelárie Daka, Katka Gavalová. A inokedy by to malo byť, ako v prvom dieli, ktorý je práve dnes a na ktorý sa pozeráte. A ja som veľmi rád, že práve dnes môžem privítať moju manželku, ktorú na to všetko milujem, a Katku Gavalovú, ktorá je tu dnes s nami a ktorá nám povie o tom, ako pracuje, čo má na starosti a o všetkých možno zákutiach, ktoré možno ani naši klienti nevedia. Katka, vítaj. Tak ahojte, tak ďakujem veľmi pekne za pozvanie, si to veľmi vážim, že takto som mohla prísť ako prvá do toho podcastu. Katka, ľudia nás poznajú ako Daka, ale málo kto vidí do kuchyne. Povedz im, prosím, že čo je práve tvojou úlohou v cestovnej kancelárii Daka a čomu sa ty venuješ? V podstate ja sa venujem prioritne sprievodcom, mám ich v svojej databáze 250 sprievodcov. A mám na starosti aj booking oddelenie a B2B. To je v podstate B2B, je, že máme na starosti skupiny, nejaké tie na mieru, čo sa robia, tie zájazdy a booking oddelenie, to je v podstate tie hotely riešime. Takže toto všetko riešiš ty ako jedna osoba vo firme. Áno, toto v podstate riešim ja. Sme manželia už celkom dlhú dobu, 18 rokov, ale k tomu aj kolegovia 24 hodín denne. Ruku na srdce, kedy sme naposledy sa pohádali kvôli práci? No, tak sám vieš veľmi dobre, že začiatky boli ťažké, lebo sklbiť prácu a náš súkromný život bolo veľmi náročné, ale v podstate sme sa naučili s tým narábať, ale už je to oveľa lepšie, ale sú dní, kedy sa vieme ešte pohádať, lebo ty máš iný názor, ja mám iný názor na pohľad firmy, čiže ale v podstate bez toho by to nefungovalo by to, no. Ale vždy mám posledné slovo. Áno, Miláčik, máš pravdu. Áno, snažíš sa tak. A kto je ten opatrný a kto chce viac riskovať z nás dvoch podľa teba? Tým, že ty si v podstate vizionár, tak ty ideš za tým riskom, ty nepozeráš na tým, čo sa môže stať, ale ja som tá opatrnejšia, čiže ja ťa v podstate kvázi brzdím, ale sme tam, kde sme, no. Opatrnosť a toto, keď sa sklbí, tak je to fajn. A myslím, že to funguje veľmi dobre a za tie roky sme vybudovali, si myslím, celkom úspešnú firmu, ktorá má aktuálne už 60 000 zákazníkov a stále ich pribúda viac a viac. Takže ja si myslím, že to robíme asi dobre. A aké je to byť šéfová žena vo firme? Máš pocit, že musíš pracovať viac ako ostatní, aby si išla príkladom, alebo ako? Tak ja to v podstate beriem, nie že šéfová žena, ale tým, že my sme manželia, tak je to v podstate naše spoločné dieťa, tak ja to tak beriem trošku inak, ako keď je nejaký iný človek, čo je zamestnaný niekde inde, že ide ráno o 8 do roboty, príde o 4 a padne mu v podstate tá hodina a nič už nemusí robiť, ale ja to beriem tak trošku inak, hej, ten zodpovednejší prístup. Čiže keď prídem aj domov o 4 a ešte musím niečo urobiť, tak spravím tú robotu. Takže berieš si prácu aj domov teda? No, snažím sa nebrať ju, ale sú situácie, kedy musím si zobrať tú domov robotu. Možno sa k tým situáciám môžeme vrátiť, že čo také konkrétne sa môže stať a kedy niekedy v nedeľu ráno možno aj staneš a musíš riešiť? Tak tým, že riešim tých sprievodcov, tak tam sa môže hocičo stať. V podstate, keď nám ide zájazd v noci, tak môže sa stať, že sprievodca mi nenastúpi kvôli zdravotnému stavu, čo aj sa nám stalo párkrát. A ja musím tedy hneď riešiť nejakú tú náhradu, lebo nemôžeme len tak poslať autobus bez sprievodcu. Tak snažíme sa potom, že pošleme autobus a hľadáme nejakého toho miestneho sprievodcu v tej danej krajine. Aby teda tí klienti mali ten zážitok z toho Určite zájazdu. áno. Takže stávajú sa aj takéto veci, musíš ich riešiť. Ale teda doma si je matka, staráš sa aj o domácnosť, môžem potvrdiť. Takže dokonca aj varíš niekedy, áno? Áno, keď sme doma, tak snažím sa variť, ale
počas leta sa nám to moc akože nedarí, lebo sme väčšinou v zahraničí, ale deti sú radi, keď im upečem alebo navarím nejaký obed, tak sa ešte zasmejú. Mama, ty si konečne niečo navarila. Tak hovorím vždycky, no tam sa otočte na tatina, lebo tatino nám diriguje, kam ideme vlastne na zájazd. Tak vtedy v tom čase, keď sme doma, tak navarím. No ale podľa toho, jak vyzerám, tak varíš asi dobre. No určite áno. A máme teda dve krásne deti, dve dcery, 16-ročnú Vanesku a 10-ročnú Denisku. Myslíš, že v nich vidíme našu budúcnosť, že bude to niekto, kto raz preberie našu firmu? Tak teraz aktuálne to nevidím tak ružovo, že by išli do našej firmy, lebo každá má svoj nejaký ten sen. V podstate oni aj vidia, že ako my doma sme z toho niekedy aj v strese, že čo sa deje, že čo všetko riešime, tak preto je to aj také odstrašujúce, že nechcú ísť moc do toho, ale ja pevne verím, že raz, keď budú ešte trošku väčšie, že povedia, že chcú ísť tam do tej firmy. Takže vidíš to reálne, že raz to bude veľká rodinná firma? No podľa mňa, keby sa nám niečo stalo, tak určite to nie je len tak prepadnú a určite Vaneska si to hneď schopí do svojich rúk. Aby hneď vyhodila polovicu ľudí, nie? Potom by uvidela, že kto by ale robil. Však to sú tie veci. Prejdeme teda k tomu booking oddeleniu, to ma teraz zaujíma, máš tam teda veľa zamestnancov, ktorí majú na starosti, čo majú vlastne na starosti celé booking oddelenie, poď nám to nejak vysvetliť. Tak booking oddelenie funguje v podstate na tom, že keď ja vytvorím nejaký ten zájazd, tak my musíme hneď nájsť podľa toho programu nejaký ten hotel. Určite to musí byť nejaký taký hotel, že čo spĺňa naše... Nejaké parametre, aby bol... Áno, nejaké parametre, aby sme sa aj zmestili do tej našej cenotvorby. V podstate my takto vybavíme ten hotel, priradíme ho k tomu danému zájazdu a uverejníme to. A teda samotný ten zájazd, ešte predtým, ako už vybavuješ hotel, tak musíš vymyslieť vôbec ideu, že ide nejaký nový zájazd. A ako toto prebieha? Možno to by zaujímalo našich posluchačov. Tak nový zájazd prebieha tak, že to prichádza buď zo strany klienta, že by nejaký ten nápad, alebo potom príde s tým nápadom sprievodca. My si to vlastne prediskutujeme, sprievodca mi pošle itinerár, to je v podstate ten celý ten program. A my to hneď s kolegom potom nahodíme, pripravíme, priradíme tam dopravu, tam je veľmi dôležité, či to je autobusová, či letecká doprava a dáme to potom von do ponuky, aby to klienti videli. A ako dlho trvá takáto príprava takéhoto zájazdu nového? Tak to je individuálne, lebo to tiež záleží, či to je jednodňový zájazd, lebo jednodňový zájazd viem spustiť aj za nejaký jeden deň. Ak je to nejaký ten zložitejší, čo sa týka leteckej spoločnosti, tak tam potrebujeme zistiť aj tie lety, čiže to trvá niekedy možno aj týždeň celé, dokým to dáme von. A koľko takých nových zájazdov si napríklad za poslednú dobu pridala so svojím tímom? Za poslednú dobu sme si pridali možno 50 tých zájazdov, čo sú tie novinky, ale to sú také, že od jednodňových až po tých 5-dňových, 10-dňových zájazdov, čo sme dali. Keď naši poslucháči chcú vedieť, ako sa dozvedia o týchto novinkách, kde ich nájdu? Tak novinky uverejňujeme hlavne v tej skupine na Badagateľov. Facebookovej skupine? Áno, na Facebookovej skupine, potom na našich sociálnych sieťach všetkých uverejňujeme tieto novinky a prioritne to posílame do newsletteru. Takže každý, kto odoberá náš newsletter, sa o tom dozvie ako prvý a môže sa na tento zájazd s nami vydať. A je nejaký tip od teba z týchto noviniek, ktoré si teraz nedávno pridala, kde by si sa určite chcela pozrieť, možno so svojím manželom? Tak máme tam veľa tých noviniek, každá je určite zaujímavá, lebo každý si tam príde na svoje, na ten zájazd, ale osobne, čo som sa ako veľmi bála, že nebude zaujímavý pre našu klientelu, tak to bol ako Zanzibar, Singapur, potom máme tam Marrakeš s autobusom, ale v podstate sa to veľmi dobre uchytilo, čiže klienti majú veľký záujem o to a sa to veľmi pekne náplňa, čiže som ako veľmi prekvapená. No a kde napríklad sme prišli k tomu nápadu Marrakešu autobusom? Tak boli sme na výstave cestovného ruchu minulý rok a došiel za nami klient a to je vyslovene klient, čo je stály a on chodí na tie naše autobusové zájazdy a on miluje tie, ale zdĺhavé zájazdy, dlhšie s autobusom a on sa nás pýtal, že prečo nerobíme zájazd do Marrakešu. A my, v podstate ty si hneď na tomu odpovedal, ale že tak nelietá tam ako priamy let. Ale on povedal, že nie, že on nechce ísť lietadlom, ale autobusom, tak hneď nám dal v podstate taký nápad, že autobusom robiť zájazd do Marrakešu. Tak som hneď oslovila sprievodkyňu a urobili sme celý ten itinerár a už máme druhý termín v podstate v predaji. Ktorý je skoro vypredaný. Skoro je, vypredaný. Takže niekedy z úplnej
myšlienky len, ktorá vôbec nevyzerá reálne, sa stane takýto hit Mhm. cestovnej kancelárie. Takže vidíš možno reálne túto cestu, že aj takéto exotickejšie zájazdy, či už autobusom, ale aj letecký, ako ten Zanzibar, že to je cesta pre našu cestovnú kanceláriu. Na začiatku som sa toho bála, lebo naša klientela vyhľadávala trošku iné zájazdy, ako čo boli vyslovene tie zájazdy po Európe. Tak veľmi bola taká som opatrnejšia do tých noviniek, ale ma to veľmi pekne prekvapilo, že v podstate naozaj, že naši klienti si vyžadujú aj túto exotiku. Treba povedať, že máme 60 000 unikátnych klientov a medzi nimi sú teda klienti, ktorí majú radi aj exotickejšie zájazdy, ako sme zistili. A máme samozrejme veľa klientov, ktorí majú radi len jednodňové, víkendové alebo 5-dňové zájazdy, takže tá klientela je veľmi široká. Hej, a dokonca máme takých klientov, že oni v podstate milujú tieto zájazdy, čo sú pobytovky na otočku. Dokonca sme sa aj s niektorými aj stretli a osobne sme sa o tom rozprávali a pre nich to je viac zážitkovejšie, keď idú na otočku k moru, ako keby mali byť týždeň pri jednej destinácii. Čiže máme tam takú klientelu a vždycky sa nám to aj vypredá počas leta. Že radšej idú na viac týchto víkendových bez ubytovania, ako by išli na jeden pobyt dlhý. Tak aj takí sú naši klienti a my sme za to samozrejme veľmi radi. A čo sme veľmi radi, že aj tá exotika sa určite uchytila a vieš prezradiť možno taký malý tip, že čo ešte chystáme, taká možno nejaký špecifický zájazd, ktorý je v príprave a čo skoro ho možno spustíme? Tak tým, že proste je tam ten Zanzibar a už v podstate máme teraz 3. termín, ktorý už je vypredaný a klienti majú o to záujem a mám sprievodcu, ktorý je veľmi špecifický na tieto africké destinácie a dokonca on mi odporúčil, či by sme nechceli vyskúšať Keňu. Tak som povedala, že dobre, že vyskúšajme to, čiže v najbližšej dobe budete vidieť v podstate už túto novinku, že bude v ponuke. Takže Keňa už čoskoro na cestovnej kancelárii Daka. Ale určite tých zájazdov ešte ten troch pribudne veľa. Nepolavuješ asi v tom pridávaní? Určite nie. So svojím tímom máme teraz na pláne ďalších nejakých cca 15 ďalších noviniek, čo budete tiež vidieť v podstate v newsletteri a na tých našich sociálnych sieťach. Stalo sa aj, že si pridala nejaký nový zájazd a bol to absolútny prepadák, nešiel tam nikto a musela si to zrušiť? Určite áno, lebo v podstate skúšame, nikdy nevieme, že čo vyhovieme k tým klientom. Ako prichádzajú tie nápady od tých klientov, že dajme tam túto ponuku, ale môže sa stať, že sa to tak nenaplní a som potom nútená to zrušiť. Ale tých zrušených zájazdov v celkovom počte viac ako 2000 termínov je úplne minimum, To je predpokladám. určite minimum. Že tie zájazdy sa u nás tak často nerušia, aj keď je to novinka. Takže to je to dôležité. Možno tak osobnejšie. Boli momenty, kedy si myslela, že aj Daka končí? Že nám tá firma celá padne? Tak boli tie momenty, hlavne počas covidu. Tak vtedy, keď došiel covid, tak tým, že ja som taká pesimistická, tak som si potom povedala, že no, tak skončili sme, že v podstate, že to, čo sme tak dlho budovali, tak rýchlo to takto padne, že s nejakou tou situáciou, ale si bol šikovný, že si prišiel s takým dobrým nápadom, najprv, že šitím rúšok. To som vôbec neverila, lebo tak nikto není v našej firme vyučený krajčír. Tak som si povedala, že dobre, že vyskúšame a v podstate sa to uchytilo. Predávali sme vo veľkom tých rúšok. Mali sme potom aj e-shop, čo sme predávali tie rúška. Potom si zase prišiel s nápadom s tými momkami, čo sme v podstate Prevádzkovali v našich autobusoch. A to bolo asi to, čo nám reálne pomáhalo. Nemuseli sme stopnúť naše leasingy autobusov a mohli sme robiť to, čo nás reálne naplňa a s týmto sme vlastne zachránili to naše dieťa. Tretie dieťatko naše. To si krásne povedala. A možno môžeme prezradiť, čo si dostala na jedny narodeniny počas covidu a nejak si sa z toho netešila. Obrovský šiací stroj profesionálny, ktorý ti dal tvoj manžel. Áno, hej, dostala som od teba šiací stroj, taký velikánsky a taký ten profesionálny motorový, čo sa tam aj olej nalie. No, absolútne som sa v tom nevyznala, ale ty si mi to doniesol k narodinám, že tu máš darček, že tak profišička budeš a fakt, že som pozerala, že ako mám s tým narábať. No a Naučila si sa? naučila som sa a rýchlejšie som šila na tom rúška a išlo to rýchlejšie. No vidíš, zachránila si spolu so mnou celú firmu, čo bolo krásne. Áno, ale na základe bez nášho tímu by sme to tiež nedokázali, lebo v podstate tam tí šoféri boli kuriéri, sprievodcovia, tiež tam vo veľkom nám pomáhali šiť. No. Potom na Infolinke dievčatá, čo sedeli, tak tiež s nami šili rúška, takže my sme v podstate ako celý tím sme robili. Každému záležalo na to, aby sme to zachránili.
Bolo to určite náročné obdobie, ale prežili sme ho si myslím s odsťou. A o to silnejšie sme sa vrátili po covide a vidno to aj na číslach, však to vieme spoločne, že tí klienti sa nám vracajú a vo veľkom nakupujú. Čím si to ty vysvetľuješ, že teda každým rokom narastá počet našich klientov a tí klienti sa opakovane vracajú? Po covide to išlo strašne rýchlo hore, ale to je podľa mňa preto, lebo tým, že bolo zakázané von cestovať, tak ľudia nemohli nikam chodiť a v podstate, jak už potom sa otvorili hranice, tak sa mohlo začať cestovať, tak tí klienti boli jak zmyslom zbavení, že Zmyslom zbavení, že oni utekali reálne, že bolo strašne veľa objednávok, nestíhali sme pridávať autobusy, v podstate všetko bolo furt vypredané a klienti nám aj volávali, že pridajte ešte ďalší autobus, ale my sme už mali reálne málo tých autobusov, že už sme nemali tú kapacitu a chceli sme im strašne vyhovieť, ale nedalo sa. Tak toto bolo vidno, že po covide ich tá túžba po tom cestovaní ich tak otužila, že proste musia cestovať, takže toto bolo, že ten rast, čo sa išlo. Ten už je po covide, už sme ďalej a ten náraz je tam stále, že tí klienti sa nám veľmi opakujú, dokonca môžeme prezradiť našim klientom 4,5 krát je aktuálne číslo retencie našich zákazníkov, to znamená, že sa vrátia a toto číslo neustále rastie. Máme dokonca rekorderov, ktorí s nami cestovali 38 krát, dokonca budeme mať pani aj v našom podcaste neskôr. Takže čím si to vysvetľuje, že sa takto k nám vracajú? Tak skúšajú naše služby, tí klienti a v podstate oni už vedia, aké máme tie zájazdy a tým, že pridávame stále tie novinky aj od tých stálych klientov, čo prichádzajú, tak vravia, že toto ešte treba pridať, toto, tak my im teda vyhovieme a stále skúšajú tie nové zájazdy a snažíme sa a v podstate sú nám verní títo klienti a preto aj tak rastieme, lebo oni si medzi sebou aj povedia, že poď tam, že CKDK robí tento zájazd a dali túto novinku, že vyskúšaj to so mňou a oni sa tam už v podstate aj tie klientky medzi sebou tak otužujú, že už aj priateľstvá tam vznikajú. Dokonca som počul, že možno nejaké manželstvo vzniklo. Áno, vznikajú tam aj manželstvá, dokonca aj moja sprievodkyňa so šoférom sa takto aj zalúbili do seba, sú manželia, už majú spolu dieťa a je to veľmi teraz také vtipné, lebo chodia aj to volám, že pracovná cesta, lebo idú spolu na zájazd a on šoferuje a ona sprevádza a dieťa majú doma a babka sa stará, ale sú také fakt, že jak manželia, jak my fungujeme vo firme, tak v podstate oni takto spolu aj pracujú. Takže malý dakáčik, môžeme povedať. Tak, malý dakáčik, hej. Takže takéto krásne naozaj príbehy vznikajú na našich zájazdoch. Možno aj to je to, prečo to robíme, prečo to máme radi. A spokojný klient je asi to najkrajšie, čo môže byť na zájazde. Nie? No mňa to ako veľmi teší, lebo tým, že ja vymýšľam ten produkt a ho nahadzujem so svojím tímom, tak mňa to veľmi teší, že keď vidím potom ten zájazd, že je vypredaný, tak som si potom si poviem, že fajn, že super, že urobila som radosť ďalším tým klientom, tak ma to tak hreje na srdiečku. Takže to je možno to, čo ťa poháňa vpred a čo máš na tej práci najradšej? Hej, toto mám v podstate najradšej, že vytvoríme ten produkt a sa to vypredáva a klient je veľmi spokojný. A tie spoločné fotky potom, čo dávajú do tých badagateľov, tak toto ma veľmi teší a niekedy, keď ideme aj my spolu na ten zájazd, tak vidíme aj tie reakcie od tých klientov, však keď sme boli aj v Benátkach, keď na jednu len sobotu tam bolo 10 autobusov a keď klienti hovorili, pozri, daká autobus a tí klienti nevedeli, že my sme reálne ako majitelia tam spolu s nimi na tom zájazde a my to tak počúvali sme, že aj tebe to slzy išli z toho. Teraz mi jemne idú. Hej, že si bol z toho taký celý dojatý a to je to, čo nás reálne poháňa vpred, že ľudia sú spokojní a teší nás to. A mňa ešte celkom pobavilo, keď sme sa robili spoločnú fotku s tou vlajkou, ak si pamätáš, a potom tie ďalšie pani, ja chcem si fotiť sám a ja sa s tým logom chcem odfotiť sám, že naozaj tá láska k tej značke je podľa mňa to, čo poháňa to opakované cestovanie a že sa k tam tí ľudia vracajú a ja som z toho úplne nadšený. Hej, a ja to napríklad aj vidím na tom, že keď klienti nám napíšu, že kde máme tú fotku spoločnú, alebo už mi aj píše sprievodkynia, že Katka, že uverejnila si už tú fotku na tých badagateľov, že klienti jej volajú, že oni už sa chcú vidieť reálne v tej skupine na badagateľov. Takže to je veľmi krásne a verím, že takýchto stálych klientov nám bude len a len pribúdať. Myslím, že ešte máme celkom veľký potenciál na Slovensku. Vieme, koľko je na Slovensku ľudí a klientov máme zatiaľ len alebo až 60 000, ale ten potenciál rastu tam je veľmi, veľmi veľký. Poďme k tým sprievodcom. Veľakrát si ich spomenula. Zaujíma ma, koľko máš teraz plus minus tých sprievodcov pod sebou? Tak v databáze sprievodcov, v mojej databáze mám 250 sprievodcov
ale v podstate tým, že v top sezóne ja ich potrebujem každý týždeň minimálne aspoň 30. Je to dosť v podstate náročné počas sezóny to tam celé skoordinovať, lebo každý jeden zájazd je špecifický a ten sprievodca, ja musím už dávať pokyny, všetko je roaming listy, všetko ja musím tieto exporty popripravovať a prejsť si každý ten jeden zájazd s ním, aby v podstate všetko prebiehalo v poriadku. No a podľa čoho ich zaraďuješ, alebo ako sa ti oni prihlasujú na tie samotné zájazdy? Tak tým, že pridávam tie termíny okolo augusta, ale to už pridávam termíny na ten ďalší rok, Ja. tak mne sa už nahlasujú tí sprievodcovia, lebo v podstate ja už musím mať rok dopredu zabukovaného toho sprievodcu, tak on mi v podstate pošle svoje zájazdy, ktoré by chcel sprevádzať a ja to priraďujem tak, že naši klienti vyplňajú dotazníky a hodnotia toho sprievodcu a hodnotia ho podľa známky ako v škole. Rozumiem. A ja, keď mi príklad jeden sprievodca mi pošle, že chce tam Paríže, tieto termíny, Rímy a tak ja si vždy pozriem podľa dotazníku, že aké on má tie známky a na základe toho ho popriraďujem. Čiže to nie je, že podľa môjho pocitu, že teraz, že sympatia alebo tak, že ideš tam a tam, tak všetko v podstate si organizuje reálne klient, keď si tak povieme, lebo on dáva ma tú známku, tak... Takže čím má lepšie hodnotenie na danú destináciu, tým väčšia šanca, že sa na ten zájazd dostane. Presne tak. Keď to uzavrieme. Takže nie je to, že máš svojich obľúbencov a priraďuješ ich podľa toho, že chceš mu dať tento zájazd, ale klient rozhoduje. Hej, klient u nás rozhoduje. To je skvelé. No a ako si vytvoril z tých takéto veľké množstvo? Hlásia sa sami tí klienti, alebo máme nejakú iné možnosti, ako si ich vyrobiť tých klientov? Sprievodcov. Funguje to u nás tak, že sprievodcovia niektorí sa prihlasujú ku mne na mail, pošlú mi životopis, pošlú mi certifikáty, lebo bez toho sa nedá reálne sprevádzať. Ja si prejdem s nimi tie destinácie. Potom máme tam takú druhú možnosť. Máme Akadémiu sprievodcov, ktorou spolupracujeme so jednou školou, čo je v Žiline. A dokonca som tam aj v štátnej komisii, ktoré ma niekedy zavolajú. Tento kurz trvá 3 mesiace a do roka, čiže 4-krát do roka otvárajú tento kurz a musí sa absolvovať 300 hodín počas toho jedného kurzu. Musia ísť aj sa reálne fyzicky do terénu, čiže chodia väčšinou aj na tie naše jednodňové zájazdy, aby sa naučili, ako to funguje, toto sprevádzanie. Končí to teda tou záverečnou skúškou. Funguje to v podstate ako jak maturita. Sú tam 5 okruhov, ktoré musí povedať, vyťahne si číslo, má 20 minút na prípravu, potom normálne odpovedá, pred tou komisiou, čo je 5-členná. Ak dobre viem, ty si členka tej komisie? Áno, ja som členka a ešte v podstate ten budúci sprievodca, tak on si musí pripraviť aj itinerár, ktorý nám musí tiež preukázať. Teda program nejakého zájazdu aj s kompletnou vyúčtovaním do všetkým? Zájazdu. A v podstate my ho reálne, necháme mu chvíľku, nech si on povie, v podstate ako na maturite, rozpráva a potom už tam prídeme my na tie otázky a uvidíme, že či ho pustíme, či dostane ten certifikát alebo nie. No a tu ma samozrejme zaujíma, či už boli takí, čo neprešli cez teba. Určite boli takí, čo neprešli cez mňa, dokonca v tej komisii boli takí zlatí, lebo oni vedia, že to sú sprievodcovia, ktorí hlavne majú ísť prioritne k nám sprevádzať, tak boli takí nerozhodní, že či pustí ho alebo nie, tak ja som tedy povedala, že nie. To nie je len, že nevedel, v podstate nevedel históriu, poriadne tie okruhy, ale ja to tak beriem, že tú históriu sa dá doučiť, ale ten jeho prejav nebol taký vhodný, lebo to je tiež veľmi dôležité, aby prejav pri sprevádzaní bol zaujímavý, nebol arogantný, povyšenecký, čiže to bol mladý chalan a on v podstate potreboval ešte takú, jak by som to povedala... Dospieť možno do toho? Áno, musel dospieť, čiže sme sa tedy zhodli, aj so mnou sa tak zhodli, že v podstate on nemôže ešte urobiť tú skúšku, takže musel ísť opakovať. Síce bol veľmi na mňa nahnevaný, lebo keď došiel druhýkrát a zbadal ma tam ešte raz, že sedím tam v tej komisii, tak porad bol taký zblednutý, ale to chcem práve povedať, že keď prišiel druhýkrát, tak bol oveľa lepší. Ten prejav mal taký, že dospelejší, že normálne, že potreboval takú trošku príučku z tej prvej skúšky, že neurobil, tak úplne iný sprievodca, iný človek sedel predo mňou a teraz v podstate mi robí veľmi zložité zájazdy, robí mi dokonca Francúzsko a klienti ho veľmi dobre hodnotia a má čistú jednotku. Čiže to nie je len tak, že urobiť si skúšku, ale treba mať aj ten prejav. Výborne. A
Neplatí asi, že každý, kto si urobí tú skúšku, tak automaticky sa stáva sprievodcom CKDK. Ty si ešte z nich vyberáš tých najlepších, predpokladám? Áno, ja si vyberám ešte z tých najlepších, aj keď niekedy v podstate na tom kurze je tam učiteľka, ja som s tou učiteľkou stále v kontakte, ona chodí s nimi do terénu a my stále spolu komunikujeme, že ktorá sprievodkyňa je dobrá, alebo sprievodca, hej, ktorý je dobrý a že by sa nám hodil do nášho tímu. A potom funguje to tak, že oni keď urobia tú skúšku, tak oni mi napíšu na môj mail. Môžeš možno aj povedať, že pre tých, ktorí by sa chceli už prihlásiť? Tak môj mail je, že sprievodcovia@ckdk.sk a oni mi tam musia poslať aj životopis a certifikát, že naozaj urobili tú skúšku a ja už vidím presne, že ktorá firma to je, že kde robili tie skúšky a keď vidím, že v tej našej firme boli, našej akadémii sprievodcov, že boli, tak už viem aj to meno, lebo s tou učiteľkou som o tom komunikovala, tak mu dávam šancu. Ide samozrejme, začína úplne od tých jednoduchších zájazdov, ako jednodňové zájazdy. Tam sa v podstate nedá až takto pokaziť. Musí sa pripraviť a keď prebieha to všetko v poriadku, tak ide potom na ten zložitejší ďalší zájazd, čiže dostane ten dvojdňový. Ale to je samozrejme všetko potom od tých dotazníkov, od klientov. Takže opäť klienti rozhodnú, či ten sprievodca dostane šancu u teba. Výborne, a ja možno na teba môžem bonznúť, že ty si strašne zakladáš na tom, ako ti kto podá ruku a neraz si už kvôli tomu niekoho možno ani nezobrala do tímu, lebo možno to je pre teba taký základ, možno vysvetlí aj našim divákom, že... Áno, toto veľmi si na tom potrpím a to nie je, že by som bola nejaká taká iná, ale... som sa tak naučila v živote a sa mi to tak potvrdilo, že presne, že stisk ruky je veľmi dôležitý a keď je taký ladný, tak ten človek je taký nepriebojný pre mňa. A keď je taký ten rázny stisk, tak viem, že proste to je sprievodca, ktorý bude sprevádzať a nebude sa ničoho bať, keď nastanú aj nejaké problémy na zájazde a naozaj sa mi to tak potvrdilo, že fakt ten stisk aj charakter človeka vystihuje. Jasné. Tak rozumiem, takže pozor, nádený záujemci, keď sa stretnete s Katkou, tak prvé, na čo si dajte pozor, je stisk ruky. Určite našich poslucháčov bude zaujímať aj nejaké špecifické prípady, ktoré sa stali. Ja si pamätám také, aj sme to tu možno načetli, že si ráno v nedeľu musela riešiť náhradného sprievodcu a veľa z tých klientov si potom myslelo, prečo nemáme nejakého náhradníka, ktorý automaticky príde k tomu autobusu a odprevádza zájazd, tak možno vysvetlí, prečo je to absolútne nemožné. Hej, boli také situácie a teraz, čo si tak pamätám, najbližšie bola taká situácia, mal mi sprievodca sprevádzať nejaký dvojdňový zájazd, o 2:00 ráno mal ísť, ale bohužiaľ chytil ladvinový záchvat a brala ho záchranka. A v top sezóne sa v podstate nedá len tak nájsť o 2:00 ráno náhradného sprievodcu, lebo títo top sprievodcovia, čo sú veľmi špičkoví, oni už majú presne rok dopredu zabukovanú svoju prácu, presne ako je u nás. A oni nebudú len tak doma čakať, že či náhodou Gavalova nezavolá, že poďte ma rýchlo akože zachrániť. Ale aj dosť by to bolo náročnejšie, lebo nie každý sprievodca tú destináciu vie sprevádzať. Takže za mňa je toto úplne určite, že nie. A veľa aj klientov vtedy nám aj písalo, že prečo nemáme v zálohe nejakého sprievodcu, ale to sa nedá. Žiadny sprievodca nebude v podstate doma sedieť a čakať na telefonát, lebo oni potrebujú takisto zarábať, potrebujú mať peniažky doma a v top sezóne oni si to nemôžu dovoliť byť doma. Takže preto to riešime spôsobom, že hľadáme miestneho sprievodcu, ktorý je oveľa reálnejšie, že nejaký bude v danej destinácii. Hej, v podstate my vyšleme autobus a ja vtedy iba obvolávam, hľadám miestnych sprievodcov, že aspoň aby sme to tak nejak zachránili, lebo zrušiť sa to reálne nikdy ani nedá, lebo máme zaplatené ubytovanie, tak autobus pripravený, šofér pripravený, všetko, takže nie je to len také jednoduché, že zruší a samozrejme nás vždy táto situácia mrzí, ale to sú veci, ktoré nevieme ovplyvniť, lebo zdravie má každý iba jedno a keď sa toto stane, tak to sú fakt nepredvídateľné veci. Ale môžeme tiež ukludniť poslucháčov, že minulý rok z 2500 termínov sa to stalo, ak sa nemýlim, 2 razy. 2-3 krát to bolo, čiže to vždy sa to nejako vyriešilo. Štatistika je veľmi dobrá a vždy sa to nejak vyrieši. Takže je to úplne promile prípadov a samozrejme vždy nás to mrzí a robíme všetko preto, aby sa to nejako vyriešilo. Či ťa napadne nejaký prípad, ktorý sa nám stal a museli sme ho riešiť naozaj na poslednú chvíľu? Osobne ma napríklad napadá ten hotel, keď prišli pred hotel a klienti tam zrazu na nás nikto nečakal, že aj takéto niečo sa deje. Hej, toto sa nám stalo, išli sme tedy na poznávací zájazd, spolu sme boli
Do Holandska sme išli a vtedy mi akurát volala moja kolegyňa, že nám nechcú ubytovať druhý zájazd. Neviem, či to bol Benelux. Áno. Že nás nechcú ubytovať, lebo v podstate my sme posielali rooming list ako zoznam tých klientov na mail, ale ten mail už neexistoval pre daný hotel. Takže tam bol tento problém a nemali už ani kapacitu pre tých našich klientov, tak my, keď sme boli akurát tedy ako spolu na tom na zájazde. My sme boli na jednom zájazde, na druhom. Tak sme hneď riešili vedľajší hotel, ale sa nám to našťastie podarilo, tak sme boli veľmi radi a to som bola veľmi prekvapená, že sa nám to podarilo, lebo to bola top sezóna. Tak sme tedy vybavili a ubytovali sme našich klientov. Dokonca v hoteli vyššej kategórie a klienti o nič neprišli, takže aj to sú prípady, ktoré málo kedy, veľmi málo kedy, ale keď sa stanú, tak vždy sa snažíme postarať o tých klientov. Ešte ma možno zaujíma, viem, že okrem iného robíš také pokyny k zájazdu. To je niečo, čo klienti čakajú 7 dní pred zájazdom, že niečo dostanú. Aj toto riešiš vo firme ty? Áno, riešim toto vo firme aj ja, ale snažím sa to teraz už aj zaučať kolegyňu, lebo mám toho strašne veľa. A kolegyňu to veľmi začalo baviť. Nie je to také jednoduché vytvárať len tak tie pokyny, ako keď je jednodňový, tak to viem veľmi rýchlo spraviť tie pokyny, to je najmenej. Ale sú presne takéto tie exotiky, Zanzibar, Singapur, to sú veľmi špecifické, tam sú prestupové lety, čiže ja tam musím dávať veľký pozor na časy odletov, aby sa nestal nejaký ten problém, že ja tam dám iný čas odletov, klient tam príde a už dávno by odletel. Čiže pri týchto pokynoch sa ja musím strašne veľmi dosť sústrediť. Ako systémovo to je jednoduché, hej, že pripravím si tie pokyny už a iba to odošlem to jedným kliknutím. A stal sa mi raz aj taký problém s tými pokynmi. Mali sme ísť na leteckú kampániu a ja som poslala iné časy odletov, ako boli. Lebo na stránke v podstate my uverejňujeme pri každom termíne, keď je letecký zájazd, aj časy odletov. Čiže klienti vidia, čo si objednávajú, že v akom čase idú. Ale potom klientka zavolala k nám na infolinku, že ale prosím vás, že aké sú tie časy odletov, lebo na stránke sú iné a v pokynoch iné. Tak hneď som to začala pátrať a fakt to bola moja chyba, že v tom čase mali letieť ráno. Ja. A ja som im poslala do pokynov večerný let, ale... Tak hneď sme to našťastie rýchlo opravili, obvolali sme celý ten... Všetkých účastníkov zájazdu? Tak. Áno, všetkých účastníkov sme obvolali a sme im povedali, že budú im odoslané nové pokyny. Tak som bola veľmi rada, že sa to v podstate vyriešilo, poslalo, ale hovorím, že toto sa nám stalo iba raz, odkedy máme cestovnú kanceláriu. Žiaden problém nebol, lebo všetci odleteli. Takže... Hej, všetci odleteli, ale bol to ako veľký stres a fakt, že keby sa to klientka nevšimla, tak by to bol možno aj prúser veľký. Našťastie sa nestal a všetci si užili určite krásny zájazd. Áno, určite kanceláriou Daka. Pomaly sa blížime k záveru. Ja mám také trio otázok pripravené pre každého hostia, tak ty budeš prvá, ktorá mi na ne bude odpovedať, tak som veľmi zvedavý, možno z toho vzniknú ešte nejaké doplňujúce otázky. No, až sa bojím. Tak prvá je, že kam by si išla, keby to mohlo byť len jedno miesto do konca života? Vie, že naša vysnívaná krajina je Španielsko, že kam chceme ísť, keď budeme už starší, tak na náš dôchodok, že to bude Španielsko. Zatiaľ sa nám páči Alicante, tak určite tam by som chcela. Takže niekde na španielskom pobreží a tvoja predstava teda toho dôchodku na tom pobreží je aká? No, tak dôchodku ešte mám ďaleko, si povedzme na rovinu, ale v podstate zatiaľ akože moja vízia je taká, že relaxovať, oddychovať, ležať na pláži, byť na promenáde, dať si tú kávičku, pozerať tam, ale ako teba poznám, tak ty tam ani tak neobsedíš, lebo ty hneď prídeš s nejakými nápadmi, takže viem, že ani tam sa nebudem nudiť na tom dôchodku. Tak teraz, či je to dobré alebo zlé, každý si z toho zoberie to svoje. Ja tam budem vidieť pláž, palmy, promenáda a ty si tam nájdeš nejaký biznis. Ja budem pozerať tie čajky, samozrejme, tie vtáčiky, určite, ktoré áno. budú lietať. No, druhá otázka. Čo balíš do kufra úplne ako prvé, keď niekam ideš? Ako prvé, balím si do kufra určite oblečenie a kozmetiku. To musí byť, no bez toho človek nemôže len tak vycestovať. A kozmetika je taká, že celý kufor len tvoja, hej? Nie. Určite nie. Ale no dobre, snažím sa niekedy.
tú moju kozmetiku ešte rozdeli, keď ideme iba s tou malou batožinou, tak ešte tú moju kozmetiku sa snažím rozdeliť do tvojej kozmetiky. Práve preto sa pýtam, nie, do kozmetiky, do mojho kufra. No hej, do toho kufra, lebo mám niekedy trošku jej viacej, tak aby nebol problém na letisku, tak trošku aj tlačím do tvojho kufra. No, však práve preto sa na to pýtam. Dobre, a kto to balí teda väčšinou u nás doma? No to je otázka, no. Lebo väčšinou si pamätám, že prídem a už je to hotové, takže... Áno, vždycky to balím ja, vybalím ja, takže to je všetko na mňa. No a ako často teda počas roka aj cestujeme? Možno Tak, prezrať? No veľa cestujeme, tak v podstate keď si povieme, že rok má 12 mesiacov, tak väčšinou tých 7-8 krát za ten rok sme na cestách. No tak ešte máme 4 mesiace, ktoré môžeme využiť. Ale tie 4 mesiace určite využijem na oddych. No a čo je tá tvoja predstava oddychu teda? Tak záleží u nás tiež v podstate, že či máme sezónu v cestovnej kancelárii alebo nemáme sezónu. Keď nie je sezóna, tak to je v období január až marec, tak vtedy sa snažíme trošku aj tak oddychovať, ale nemáme toľko zájazdov vonku. Ale so svojím tímom pracujeme vo veľkom, pripravujeme sa na celý jeden ten rok, na tú hlavnú sezónu, aby to všetko v podstate fungovalo, či sa týka pobytoviek alebo poznávacích zájazdov, takže tieto 3 mesiace všetko úplne, že vyšperkujeme. To znamená nové termíny, pripravuješ nové zájazdy. Áno, teda. hej, nové termíny, nové zájazdy, tam je potom strašne veľká aj komunikácia s klientami cez tie sociálne siete, lebo stále im ponúkame tieto produkty, áno, novinky, potom rôzne akcie vytvárame s našim tímom, potom tiež tieto akcie potom prichádzajú do toho newsletteru, čiže tam fakt sa pripravujeme na tú sezónu. Lebo keď príde, tak už nestíhaš asi nič iné. Hej, keď príde sezóna, tak už nemáme čas vytvárať tie nové produkty, lebo potom zase celý august sedím ja zase s dopravou a pripravujeme nové termíny na tú ďalšiu sezónu, čiže na ten ďalší rok. Ešte možno by bolo dobre povedať, že práve teraz sa menia aj fotografie, komplet doplňajú ku všetkým produktom a to znamená, aby to bolo krajšie vizuálne a rovnako aj popisy sa snažíme zjednocovať. Tak, hej, teraz to aktualizujeme všetko so svojím tímom. Dokonca môžeme potešiť našich klientov, že čoskoro vydáme aj úplne nový katalóg. Teraz tu máme ešte ten pôvodný, ale to možno ešte takú malú vsúku povie, že čo zahrňa vytvoriť nový katalóg. V podstate vytvoriť nový katalóg je dosť náročné, nie je to len také, že za jeden týždeň to je vytvorené, lebo v podstate my tam musíme všetky tie naše zájazdy, čo máme na našej stránke webovej, musíme skopírovať kvázi do toho katalógu, musíme tam sledovať, či tie ceny sedia, či QR kód tam je dobrý, či popisy, len niekto si povie, že len že vlajka, že na čo, hej, ale už aj vlajky sledujeme, čiže všetko to, čo máme na tej webovej stránke, my musíme to odsledovať aj v tom katalógu, aby to bolo v poriadku. A verte tomu, že nie je to tak jednoduché, lebo aj keď 10 ľudí to pozerá, tak stále sa tam nájde nejaká chyba. Tak medzi sviatkami my dvaja sme pozerali pri rozprávkach ešte katalóg, aby sme to mohli dať rýchlo do tej tlače. Pričom môžeme mali informáciu, že všetko je v poriadku a je to skontrolované. Všetko je v poriadku, ale hovorím, že ešte... A našli sme 100 chýb asi. Hej, presne, bolo strašne ešte veľa chýb a môže sa stať, že klient tam nájde ešte nejakú tú chybičku, hej, ale to už... Fakt, že to je presne, že čím viacej očí sa na to pozrie, tak tým viac chýb sa tam vždy nájde. Takže tešíme sa, ak to príde budúci týždeň z tlačiarne a koľko ďalších chýb tam už uvidíme. Ale verím, že ich už nebude veľa. Ale v podstate ten katalóg už bude aj na výstave cestovného ruchu, čiže tam si to už potom môžu aj klienti zobrať ten katalóg a nemusia čakať, dokým im to doručíme poštou. Presne tak. No a moja posledná otázka, možno najzaujímavejšia, uvidíme, čo sa dozvieme. Aký je tvoj najväčší cestovateľský trapas? No, cestovateľský trapas. No, možno to bude také, niekto si povie pre Boha, že čo to rozprávam, alebo tak, ale ja ani až také trápasy nemám, ale jediné, čo sa mi tak stalo mne osobne, tak jak sme boli spolu v Afrike, tak som dostala otravu jedla. Na Zanzibare, ak si dobre pamätám. Áno, na Zanzibare a chceli ma dať aj do nemocnice, lebo som bola aj dehydrovaná, všetko. Ale odmietla som, tak našťastie sme bývali v takom hoteli, kde bola zdravotná sestra majiteľka, tak mi donesla ich lieky. Tie mi pomohli, ale čo sa stalo potom, tak sme leteli zo Zanzibaru do Etiópie a v Etiópie sme mali nejak 10 hodín, sme ešte mali čakať. Prestup, tak. Ako prestup sme mali a vtedy to prišlo zase naspäť, sa mi to vrátili tie tráviace ťažkosti. A ty si v podstate mi zaspal na letisku, lebo sme boli v lanči sme boli.
Ty si zaspal na letisku, čiže moja úloha bola naháňanie toalety, teba som dávala pozor, potom do toho som ešte pozerala, kedy budeme odlietať. Tak bolo to veľmi pre mňa náročné a zaujímavé. Potom, keď sme prišli do lietadla, tak ty, jak som si ťa posadila, tak si zaspal v tom momente. A ja celý let z Etiópie do Viedne som presedela na toalete. A keď som si predstavila, že je tam 400 ľudí a ja stále tam sedím na tej toalete, tak Našťastie viac záchodov bolo. Áno, hej, ale vždy, keď som potom prišla na miesto a pozerala som sa na teba, tak ty si stále spal sladko a iba som si pozerala, že Egypt, tak teraz tam som bola na toalete, tak vždy som si pozerala, na ktorou krajinu som bola na toalete, tak to bolo také vtipné. A ty si sa potom zobudil vo Viedni a vyspinkaný do ružova a že už sme vo Viedni, tak som si povedala, že hej, že fajn, že ja už som presedela na záchode celý let a ty si čerstvo vyspinkaný. Tento príbeh nemôžem potvrdiť ani vyvrátiť, nepamätám si ho. Ďakujem ti veľmi pekne, ženuška moja milovaná, Katka. Ďakujem ti za to, že si povedala našim poslucháčom o tom, čo vo firme zastáva, ako pracuješ. Ja som si prvý rozhovor veľmi užil, verím, že aj ty. Ja ďakujem takisto veľmi pekne a ja som veľmi poctená, že ako je manželka, ako je spolumajiteľka a je v podstate, že spolu takto robíme, že mohla som prísť takto prvýkrát do nášho spoločného v podstate podcastu a mohla som priblížiť svoju prácu našim klientom. Možno veľká zaujímavosť povedať, že ty si prvýkrát v nejakom podcaste, väčšinou chodím ja za našu spoločnosť. Áno, hej, prvýkrát som. Ale rovnako ja som prvýkrát, ktorý moderujem podcast, takže som rád, že som to robil práve s tebou. Ďakujem, že ste nás dnes počúvali aj pozerali. Určite sledujte našu facebookovú skupinu Badagatelia na cestách, rovnako náš YouTubeový kanál, kde nájdete aj ďalšie diely a samozrejme našu internetovú stránku www.ckdaka.sk. Dovidenia na budúce. Mestečko Ochrid, ktoré sa nazýva aj Mekou. Je tam umiestnených 365 kostolov, to centrum je zahrnuté do Svetového zoznamu dedičstva UNESCO. Svet je veľký, poď ho nájsť, Ckdaka môžeš raz, nasadaj a objav smer, Badagatelia, to nám ver, Badagatelia, Badagatelia. Cestovateľský podcast.